tým, že polícia má jediná legálny monopol na násilie, majú zbrane, sú naši strážcovia, musíme sa pýtať, a kto bude strážiť strážcov. To je veľmi dôležité. To znamená, ja im neupieram to postavenie v právnom štáte, majú veľmi významné postavenie v právnom štáte, ale je potrebné, aby vykročili vo svojej práci tým správnym ľudskoprávnym smerom. A preto aj táto správa není nejaké pojednanie kritického polície. Je to vecné, profesné pomenovanie zákrokov, pochybení, ale zároveň celá druhá polovica tejto správy je aj o riešeniach. Ja ako verejný ochranca práv nie som len ten, ktorý bude kibicovať, kritizovať a neponúkneme riešenia. Celá polovica tejto správy je pre parlament, ministerstvo vnútra, policajný zbor, súbor opatrení a odporúčaní.